Čaute ľudia, vítam vás u nového videa a dnes si tu zahrajem s kamošom Brawl Stars. Čaute. A ideme si zahrať asi duo, Showdown. Poď, čo ideme? Alebo poďme toto skúšiť. Môžeme ísť Showdowny duo. Showdowny duo. Ok, dáme si ready, máme Lumi. A som tu trošku preskočil. Ale keď by ste chceli Ja idem tam toho pušiť. OK, pušuj. Matrix. Poď. Som ho dali sme ho, dobre, poď. Poď na ho. On nie je dobrý až tak. Keď nemáš málo HP, tak je dobrý. No dobre, som dal ich. Počkam na teba, že by si mal. Alebo radšej nie. Oj, no, dobre, zabil som ho, to je dobré. No. No poď. Ešte. Ale ja si myslím, že ten tvoj brawler je veľmi dobrý. Ešte ani ja ho nemám. A to už ja neviem ako dobrý. Ja mám takú muziku, že tralala, porcodino, porcoda. Tam má jedno. A to všetci poznám teraz, to ja poznám. Nie! A to som Kamo, ja som nepoznal. Kamo. Jo, škoda. Ja som nemá prebité. Som nestihol zapnúť natáčanie, ale máme tu star dropy, to povedať, že rare. Máme ešte jednu star dropu a tu je super, to nevadí. Tak ja si dávam asi už iného brawlera a neviem ako ty, ale ja idem. Nemám bardzo veľa brawlerov, takže ja mám iba 8, lebo ja to nehrám. A ja si dám asi Emps. Tak ideme do ready. No, už sme tu zás, ale... Tam je Marek. Kde si tam má napísané Mareček, ty písal Mareček. Marek sa volá na Brawl Stars Mareček? To ja neviem. To bolo napísané Marek. Ľudia, keď uvidíte toto meno, tam povedzte, že je boss, hej? Má malý Parek. Presne tak. Čiže povedzte mu to určite, ale keď ho poznáte, tak mu to povedzte aj osobne, hej? Ale keď ho nepoznáte, tak nehovorte mu to osobne. No, tak sme tu zás a idem. No, Dneska urobím live stream asi. Hejže? Asi. No, tak koho si dám? Dám si bro. Na ňu mám celkom dobrého, takže ideme na to. No, tak už sme tu zase, čiže ideme na to. No, poďme, ideme. Dávam na prdel fakt. Hej. Ty vole. Ja som neby. No to si. Keď ťa zbombardujú, to si. Bombardino, krokodilo. Napíšte do komentárov, keď poznáte tento mím, lebo ja ho až tak nepoznám. Bombini, činanini. Oj, nadal, to nevadí. Bombini, činanini. Tak neviem, koľko mám zvuk. Tak, kúsme naspäť, ale idem si ja zase iného brawlera dať. Jak už keď ty chceš, to si kľudne nechaj, hej. Svojho brawlera, ja si dám asi Darila. Ja si dám Darila. No poď, daj si. Čakám. Elgaďo. No poď, čakám. On akurát si kúpil skin, hej, či je to trošku také dlhšie, ale už ide na to. No poď, daj ready. A ideme na to. No, už sme tu. Čiže, tak, oj, tu je... U mňa sú dvaja. A u mňa je jeden. No tak to... Oj, ja som tiež dal. Dvoch som vypil. Kde? Tam si nechod tam, kámo, ďalší tam prebehne. Ja no tak tam nejdem. On vyzerá, že je silný, lebo keď má... No, ale nie je tak silný, tak sa ho zabil. Dara ho zabýval, no. No, poď. El Primo. Come on, môžete nás dať za friendov, ľudia? Čo? Môžete nás dať za friendov, ne? Ľudia, keď chcete, tak tu máte meno môjho kamaráta. Keď takto si dáte ho za friendov.
A čiže by som vám doporučoval ho, lebo je dobrý. Čiže tak. No kde sa schováva mi? No ja som naštvatý Ešte na jeden tým, ňo. kamo. Uííí. Adam, ešte jeden tým nám chýba. Hyperčarčka, poď hyperčarčka. Áno, som ho dal s hyperčarčkou. Obidva. To mám 30 ránk, áno. Ja Mám mám 30 iba ránk. Sushi máme? Máme sushi? Poď, Inferno. Chod. Na koho to máme? Poď na takého, koho mám rád. No, tak neviem na jeho, aká to bude. Ale ideme sa pozrieť tu. Máme kredity na Gen Yoga. No, teda Gen... No, ja to neviem vysloviť, ale budem to hovoriť Jan Young. Dobre to. No, tak ideme na to. No, ale som to trošku preskočil, ale to nevadí. No, čiže ideme. Vystrihneš to, ne? Tu už nejde strieľať. Akože, že som to vystrelil, hej? Vy čo Má pozeráte? jedno! Vole, mám jedno! Nie. A vám natočíme ešte jedno video? Natočíme ešte jedno video? Vy, sledovateľa, Asi dva, ne? keď dá čo, tá... Asi dva videa natočíme. No, Ešte dva. hoj. Jeden má jedno. Tak keby ste chceli, tak to má dnes ešte budeme natáčať, Dva videá, ale tak Dva ideme. videa o také 2 hodiny. No, takže na dnešné video a potom za pár minút vyjde ďalšie, tak zatiaľ čaute.